11-ročný Ľubko sa vraj vybral vonku po tme na záchod. Domov sa už ale v zápäti nevrátil. Nemohli sme ho nájsť, všade sme ho hľadali, nič. Keď sa chlapec zrazu objavil vo dverách domu, vraj všetci zostali v šoku. Pomedzi slzy rodičom povedal, že ho uniesol Satan. Tata, uši jak má kon a červené má oči. A mal taký veľký nos, taký. Má špicaté ucha, má také ústa ako má pes, veľké oči a krva má. Mal taký veľký nos, taký. Modlíme sa, že by nám to neoblížilo. Toto je obraz, ktorý majiteľom domu vo Vyšnej Kamenici naháňa obrovský strach. Zjavuje sa každý deň. Modlíme sa, že by nám to neoblížilo. Tam tak nám nepatril. Tak nie. Vypadni domu, tak povedal. Tak ešte skakal a už lecel hore. A už bolo koniec už. Choď preč, Sataň, choď do pekla. Tam, kde si bol. A ja sa už bojím o deti. No brat!